Najväčšie športové podujatie roka majú za sebou špeciálne olympiády Slovensko, ktoré premiérovo pripravili zimné národné hry v piatich športoch. Podujatia sa zúčastnilo viac ako 160 športovcov s intelektuálnym znevýhodnením, pričom okrem Slovenska na nich malo zastúpenie aj Česko, Rakúsko a Maďarsko. V pondelok súťažili na Štrbskom plese športovci s intelektuálnym znevýhodnením v bežeckom a zjazdovom lyžovaní a v behu na snežniciach. V Kežmarku sa predstavili v krasokorčuľovaní a v Spišskej Novej Vsi v rýchlokorčuľovaní. Toto je v podstate pre nás také najpodujatie tohto roka. Sme radi, že sme tu v tomto regióne, pretože tento región nám umožnil to, že sme boli na profesionálnych športoviskách, že sme mohli mať profesionálnych rozhodcov, že naše deti v podstate športovci trénujú s profesionálnymi trénermi a my chceme ukázať verejnosti, že keď poviete, že je to osoba s intelektuálnym znevýhodnením alebo športovec s mentálnym postihnutím, tak sú to ľudia, ktorí dokážu prekonať sami seba, ktorí dokážu svojim výsledkom potešiť rodiny, trénerov, príbuzných, kamarátov. My veríme v špeciálnych olympiád, že šport je tá najkrajšia a najľahšia cesta k inklúzii. Tieto slová potvrdila aj prezidentka špeciálnych olympiád Slovensko Zuzana Rehák-Štefečeková, ktorá je ako olympionička aj ambasádorkou týchto podujatí. Pre mňa je to prvýkrát sa zúčastňujem na zimných národných hrách a veľmi som rada, že je to práve tu na Štrbskom plese. Oni športujú rovnako ako my a mali by sa porovnávať medzi sebou a práve preto sú takéto akcie vytvorené, ale zase je to aj super, že to je na takomto viditeľnom mieste, že môžu ich aj bežní ľudia vidieť. Športovať. My ako organizácia zastrešujeme majstrovstva Slovenska, aby sme mohli urobiť kvalifikačné preteky. Vlastne tieto zimné hry, na ktorých ste, sú kvalifikačnou súťažou na svetové hry špeciálnych olympiád, ktoré budú budúci rok 2021. V letnej časti sa takéhoto svetového podujatia zúčastnil aj Peter Išpolt, ktorý ako skvelý plavec prijal výzvu aj v zime a stal sa akýmsi hovorcom týchto športovcov. Športovalo sa výborne, skvelé, je to skvelá atmosféra a cítil som sa ako vymenený. Bolo to fantastické. Lyžovalo sa mi excelentne, tak som veľce šťastný, že som to zvládol. Rovnako nadšený z možností zasúťažiť si v krásnom potatranskom prostredí boli aj ostatní účastníci. Milujem lyžovanie, je to moja láska na celý pohľad. Rada tu lyžujem, rada chodím plávať, bicyklujem. Prvé kolo bolo dobré, ale potom druhé kolo už bolo, že ma vyzulo. Na ľavej nohe ma vyzulo, ale potom mi prišiel jeden pomoc, pomohol mi, zapol som sa, išiel som ďalej, ale minútu som sa zdržal, ale nevadí. Užíval som si to, všetko bolo dobré a som rád, že môžem byť tu. Títo odhodlaní športovci nič nepodceňujú a na podobné súťaže sa poctivo pripravujú. Veľkou oporou sú aj rodičia. Ja som rodák z Košíc a ja som trénoval, absolvoval som tréningy na Jahodnej v Košiciach a mal som prísneho inštruktora, ktorá Matúša. Chodíme lyžovať na Veľkú Raču, na okolité vleky. Záleží od počasia, aké je počasie, ako myška má kondíciu, fyzičku. Podľa toho sa organizujeme. Tí najlepší zo zimných národných hier sa spod Tatier kvalifikovali na zimné svetové hry špeciálnych olympiád, ktoré budú v roku 2021.